Spomínali sme čiastočné Betel, spomínali sme takisto vlastne nazvime to God Zone. V jednej tej otázke sa to dotklo, že vlastne keď Konferencia biskupov Slovenska a Rada pre mládež vydá na svojej oficiálnej stránke informáciu o tom, že toto turné bude a stojí za ním, alebo teda stojí za ňou Rada pre mládež konferencie pri Konferencii biskupov Slovenska, tak ja naozaj potrebujem vedieť ako katolík, či som dobre, keď som na tomto stretnutí God Zone, alebo som zle, keď som na tomto stretnutí God Zone. Ďakujem. Po svojich skúsenostiach nešla. Prečo? No práve kvôli tomu všetkému, čo som zažila. Kam ma to doviedlo? Kam ma to nasmerovalo? Totižto, pri týchto spoločenstvách oni majú zámer dobrý, ale ono sa to strašne rýchlo zvrtne a presunie sa pozornosť a uctievanie vlastne toho, čo máme uctievať, Ježiša Krista, jeho obeti, celkom niekde inde. A tam, ono, ani si nevšimnete a budete tam. Jednak, ale ja hovorím, ak to má korene tam, v tom meste, tak je to zlé. Ak to má korene, ak to prišlo odtiaľ, pretože to nie je v poriadku miesto. To je môj názor. No vidíte, ona hovorí úplne z môjho srdca. To je moja manželka. Ťažko. Viete, teraz vy staviate tú vec na hranu, ale je to správne. Je to správne. Ak to prišlo z Bethel Church, tak je to zlé. Viete, že nie som priaznivcom tohto hnutia, ktoré ste spomínali. A myslím si, že teda žiaľ, teda ani otcovia biskupy, nechcem hovoriť za všetkých, nemáme v tom určitú jednotu. Ale to aj preto, že niečo sa prebralo odtiaľ, čo ste spomínali z Betelu, dokonca aj literatúra sa prekladá, ponúka sa mladým. A oni sami priznali, že nie všetko je košer, ale na druhej strane tam nie sú také známky, ktoré sú typické pre tieto hnutia, je tam úcta k Eucharistii, je tam súčasť, je Sveta Omša a tak, a to mnohých milí. Ale tam treba mať na zreteli to, že naozaj tá hudba môže urobiť deštrukciu. Lebo títo ľudia, ktorí tam pracujú, oni môžu mať aj dobrý úmysel, pretože za tým sú stovky mladých ľudí, a to nás aj milí, ale tí majú klasickú katolickú výchovu. Ale mladí ľudia, keď nevieme niekedy, viete, ani desatoro, a vieme, ako to vyzerá aj v našich školách, aj u detí, ktoré sa pripravujú na sviatosti a úroveň aj birmovancov, hrozí, že oni sa priklonia k tomu, čo im je príjemné. A tam môže byť naozaj niekedy nebezpečie, preto aj pán biskup spiskej diecezy nedovolil, hoci dovolil gozon, ale nedovolil kladanie rúk, pretože mnohí majú potom už dojem, že keď na teba niekto vloží ruky, nemusí ísť na spoveď, ti to odpúšťa hriechy. A to môže urobiť deštrukciu. Ja to neodsudzujem, pretože teším sa z toho, že tí mladí ľudia tam prichádzajú, však aj mnohí tam chodíte, že tam nájdú rovesníkov, ktorí majú podobné zmýšľanie, ale čo to bude o niekoľko rokov? To je nebezpečie. To musíme určitým spôsobom pochopiť. Takže ja si myslím, že nie je to ani indiferentné, že tam pôjdete alebo nepôjdete, ani dobre, ani zle. Čo tam ten človek hľadá? Lenže mladý človek mnohokrát môže byť ešte dezorientovaný. Však áno. Takže nie len kňazi a reholníci, ale aj biskupy chodia niekedy na God Zone. Nie preto, že samozrejme, že by vyznávali tento druh hudby alebo tak, ale chcú tam byť s mladými a myslím, že robia dobre, že len trocha treba vidieť aj ďalej. No. To, čo sa odzrkadluje v Brazílii alebo aj inde. No. Lebo samotný evangelický biskup, pán generálny biskup Klátik, som to čítal nedávno,
na stránke je vyjadrenie, on neodporúča evanjelickej mládeži chodiť na tieto podujatia. A je to bližšie ako nám katolíkom. Ale som veľmi vďačný, pán doktor, že naozaj, že ste to povedali tak jasne. A myslím, že tam nebol žiaden teologický blúd, to si nemusíte prikladať za vinu, práve naopak. Bolo to veľmi jasné a obdivujem aj vašu hlbokú vieru, viete, lebo to je naozaj otázka viery, viete, vidieť takto aj katolícku cirkev. Tak veľká vďaka.